Neoddeliteľnou súčasťou školských čias sú aj poznámky a napomenutia, ktoré učitelia udeľujú prevažne s výchovným úmyslom. Istá internetová stránka tieto poznámky zhromaždila. No a ja vám teraz o pár z nich teda prečítam. Žiak pracuje na hodine príliš rýchlo a nestíham ho komandovať. Ďalšia. Žiak behal na hodine telesnej výchovy. To je drzosť, nie? Behať. No. Ďalej. Žiak sa mi smiehal za chrbtom priamo do očí. To je taká známa táto poznámka. Alebo žiak sa na mňa pozeral celú hodinu a to sa dá vysvetliť všelijako. Táto sa mi páčila, že? Alebo žiak bol taký drzý, že sa prihlásil, že nič nevie. No a posledná, žiak prejavoval emócie radosti počas hodiny matematiky, čo sa nedá vyhodnotiť inak ako sarkazmus. Aj tá je dobrá. No jeden prváčik pani učiteľke týkal a ju to dosť rozčulovalo a chcela ho naučiť, aby jej vykal, tak mu za trest dala na domácu úlohu 50 krát napísať: pani učiteľke, mám vykať. On to napísal, doniesol do školy, pani učiteľka si to pozrela a vidí, čo si to napísal 50 raz, si mal písať a napísal si to 100 raz, prečo? No, chcel som ti urobiť rade. Ja som mala v žiackej knižke tiež takú poznámku, že žiačka jedla sneh napadaný pri ceste, hoci bola upozornená, že na školskom dvore je čistejší. To je pekné. To je pekné. Spomínam ešte na taký vtip, jak Moricko dojde domov taký smutný a otec sa ho pýtajú, že no čo Moricko, čo sa stalo? No, dostal som poznámku. A jak? Čo sa pozre sa a tam je, že žiak sa vulgárne vyjadruje. Tak ti trestnem, čo si povedal? No nič, sa ma učiteľka pýtala, že koľko je 2 plus 1. A čo si nevedel? Nie, povedal som 3. Ale potom sa ma opýtal, koľko je 1 plus 2. A otec hovorí, jak je v tom rozdiel? A že presne to som jej povedal ja. Ja som mal priateľa, kolegu, ktorého tie poznámky strašne iritovali a on sa rozhodol pre odvetnú akciu. Že keď prišiel syn s poznámkou, váš syn to a to, tak on vždy napísal, váš žiak sa odmieta podieľať na domácich prácach. Vracal tie poznámky. A ďalší zas bol veľmi hrdý na svojho synka, čo sa mu podarilo. Keď prišiel s poznámkou, a keď zisťoval, že za čo to dostal, tak bola to situácia, že učiteľ ukazovátkom ukázal na toho žiaka a povedal, na konci tohto ukazovátka je blbeček. A ten malý sa ho spýtal, a na ktorom? Ja som minule meškal do školy a keď som vošiel do triedy, tak mi došlo, že tam už 30 rokov nechodím, ale... Spomínam si, že ja som dostal poznámku, teraz mená nie sú dôležité, ale bolo to, že satmári s urmínom pichali na hodine matematiky špendlíkmi po tašach. Keď som ich upozornila, pichali mandáka. Ale uvedome si aj tak teraz, že to boli poznámky, ktoré sme my dostávali, ale teraz pri tom distančnom štúdiu online to aké poznámky môžu dostávať? Akože, neviem si, ja som si to tu aj napísal, že žiak Leško predstiera slabé pripojenie, alebo Vacvalová na miesto seba položila pred kameru mačku, ale nie takú obyčajnú, takú tú bez srsti, čo jak nektarína, rozumieš, o to, a tá celá, tá mačka chudera bez srsti, tam ono je prosa, kde mám šaty, zoberte ma preč, no. Teraz je to iné. Ale ja som si tiež spomenula, lebo však teda dcéra riaditeľa školy, tak to už ako ja som sa veľmi naozaj snažila, aby sa nič nejaké také vyním. Ale podarilo sa občas a raz som mala v žiackej knižke poznámku. Vaša dcéra opľula svojho spolužiaka. Od vašej dcéry som čakala viac.